v tejto prvej variante, pani splnomocná? Dobre. Ja som stála tuto asi zhruba tuto na chodníku takto, keď to auto zastavilo. Otvorili sa dvere. Nie, viete čo, nie je dôležité to, Keď sa auto rozbiehalo. Áno, rozbiehať. To nie je dôležité. S mamou s tým, že v podstate zhruba viem, kde aj spadla. Ja som to sledoval odtiaľto. Ja som čakal, pokiaľ komunikovali, ja som stál tu, ja som nevedel, čo sa zomelie. Áno. Čakal som, kým prebehne nejaký rozhovor alebo niečo. Potom auto sa rozbiehalo, auto sa rozbehlo, ja som ešte vybehol za ním. A v podstate, ak ťahalo mamu, zhruba ukážem, kde zhruba mohla Takže padnúť. ukážte nám, kde vaša mama spadla podľa vás. Pamätám, že vychádzala červená Felicia z krytu. Poprosím na chvíľku zastaviť premávku. Niekde tuto v začiatku tej križovatky, tuto niekde. Tam spadla niekde? No. Poprosím Dovtedy utekala chaoticky fotografiu. pri aute. Počkajte tam chvíľu, Postavte sa tam ešte na chvíľku, prosím vás. Dobre. Ešte tam stojíte chvíľu. Takže pani